Ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videjka. Dneska tu je parkour, točíme a takže tam komár, ktorý leží. Takže tu je Danko. Ešte tam je komár. Kde je komár? To tam je na moste. Ako môžete vidieť, kde je taký prťavúčky. Kde tam ide. Napísom Google Man TV. Na tričku. Pripravený na parku. Dobre, už točím. Áno. Nič nevidím na displeji. Dobre. No, čo sa mi ako ostali? Ty sa tam vytrkáte úplne na tom. Počkajte! Ja to nestíham točiť. Tu komár je. Čo tam je za rozmýho? Teraz je mi dobrá výčkonosť, takže... Čo to môže byť? Ja som v parku vlastne tak, ja som vlastne to nevrobil. Čeká mi to. Dobrý tip. To som natočiť niečo mega pre ľudí. Takže prepáčte ľudia za to sekanie. Ale no. Komara? To video možno, že bude mať nejaký 3 lajky, alebo neviem koľko. Dobre, počkať. Všetkých vás nezmestím to. Kedy bude koniec videa? Za 5 minút? Ale hudby už nemám. Toto by bolo všetko, že zatiaľ počím parku. Dobre. Takže toto by bolo všetko a čau a môžete dodať 10 lajkov, ak by som vám chcelo. Ja som už hovoril na to, čo si treba robiť, ale počkaj, keď ukončím muziku. Počkaj. Dobre, takže toto by už bolo všetko a čau.